Zápasmi štvrtého kola pokračovala v sobotu 7. novembra druhá liga basketbalu mužov. BŠK Holíč privítal na palubovke športovej haly na Kolárovej ulici celok BK Exit Nitra. Úvod stretnutia bol vyrovnaný a súperi sa striedali vo vedení. Ku koncu prvej štvrtiny si hostia presnou streľbou na kôš vytvorili 7-bodový náskok. Holíčanom nevychádzala hra podľa predstav. Strelecky sa najviac dokázali presadiť Bačík a Došek so 14 bodmi a Halahia, ktorý svojmu tímu pomohol 9 košmi. Viaceré nevyužité šance a do istej miery tiež strelecká neschopnosť domácich bola vodou na mlyn skúsenejším Nitranom. Papierovo i herne silnejší súper si dokázal vytvoriť dostatočný bodový náskok, ktorý už domáci neboli schopní dotiahnuť. Z víťazstva 64-53 sa tak nakoniec tešili hráči Nitry. Trošku menej sa stretávame na tréningoch, čo bolo vidieť aj na tom zápase, že nejsme zohratí. Nervozita, nekoordinovať, proste trošku sme zlyhali celkovo v obrane, celkovo v útoku. Nebolo to ideálne, ani tá obrana, ani ten útok. Nevedeli sme si prihrať, oni hrali veľmi jednoducho, my sme hrali zbrkle, nevedeli sme čo. Je to veľmi, veľmi to mrzí, tých 11 bodov bola zdolateľná tá Nitra, ale moje pôsobenie na Nitre viem, že to sú skúsení hráči, s ktorými som hrával aj ja, takže tá profesionalita, alebo to stále zostáva ten basketbal, takže asi takto, no, tak to by som to nejak popísal. Je to vždycky o nás, je to v hlavách, je to hráčok, v podstate my sme na ihrisku, my máme hrať to, čo máme hrať, neplnili sme trošku príkazy trenéra. Musíme sa po s tým popasovať a musíme ísť ďalej, musíme si zdvihnúť hlavy, bojovať a zadať začiatok sezóny a myslím si, že bude to dobré a dúfam a ďakujeme divákom, bola veľmi dobrá návšteva, ďakujeme im a dúfam, že nás budú podporovať ďalej. Príležitosť povzbudiť náš tím budú mať fanúšikovia už v sobotu 21. novembra. V športovej hale na Kolárovej ulici holícki basketbalisti privítajú súpera z Topolčian.